politická strana Smer, ale ani ďalšie koaličné strany za túto vládu, teda od konca roku 2023, nemajú žiadnu, zdôrazňujem, žiadnu korupčnú alebo ekonomickú alebo inú kauzu, ak nerátam zrazený semafor. Je ťažké sa chytať samozrejme kritiky tým pádom a kritika, ktorá zaznieva na tému konsolidácie, je kritika zúfalcov, pretože ju hovoria tí, ktorí nás zadlžili. Hovorí to Matovič, hovorí to Heger a im podobní politici, ako je pán Biskupič, respektíve členovia politickej strany SAS, ktorí boli súčasťou vlády. Áno, miesto toho, aby sme videli na budovách v Trnave, ktoré vlastní Igor Matovič, nápisy "Ty si nás zadlžil, Matovič je hanba Slovenska", tak sa Matovič chodí promenádovať po Slovensku a vysvecuje budovy týkajúce sa Roberta Fica.